ešte raz, detia. Všetkých som rozdelila do skupín, aby ste nemali rovnaké kostýmy. Áno? Takže teraz zdvihnú ruky. Akrobati. Žongléri. Chodci na chodúloch. A klauni. Ale deti, neskúšajte to na mňa. Mám tu zapísaných troch klaunov. Troch. Trojka ide po dvojke a je pred štvorkou. Všetci sme mali byť klauni, nie? Amália, zase si to kompletne nepochopila. Nie, naozaj, mala som zapísaných troch klaunov. Troch. Olympia, čo sa deje? Vrejme bojím klaun. No. A máš na to dôvod?